Vedeli ste, že Leonardo DiCaprio nebol prvou voľbou pre Jacka v Titaniku? Na začiatku bol favoritom Matthew McConaughey. Dokonca si niekoľkokrát čítal scény s Kate Winslet, ktorá už bola oficiálne obsadená ako Rose. Hneď potom, čo túto úlohu odmietla herečka Gwyneth Paltrow. A toto začína byť fakt zaujímavé. Leo v jednom rozhovore priznal, že túto rolu nechcel. Vraj mu prišla nudná. Nechcel hrať hlavnú úlohu, povedal samotný režisér Titaniku James Cameron. Musel som ho presvedčať, že je to v skutočnosti obrovská výzva. Cameron potom opísal aj prvé stretnutie. Pripravil som kameru na skúšku, Leo si myslel, že sa ide len stretnúť s Kate. Povedal som mu, pôjdeme vedľa, prejdeme si scénu a natočíme to. Leo okamžite odpovedal, počkaj, ja mám čítať? Ja nebudem čítať nič. Na čo mu Cameron povedal, dobre, ďakujem, že si prišiel. Režisér bol pripravený obsadiť niekoho iného, až kým za ním Leo nedobehol so slovami, počkaj. Chápem správne, že ak to neprečítam, tak tú rolu nedostanem. What? To vážne? Cameron mu s kľudom Angličana odpovedal, samozrejme, toto je obrovský film, ktorý mi zoberie 2 roky môjho života. Ty zatiaľ natočíš minimálne 5 ďalších. Tento film tým, že urobím zlý krok v rámci castingu. Buď to prečítaš, alebo tú rolu nedostaneš. A tu prichádza moment, ktorý zmenil dejiny filmu. Leo sa ešte chvíľu sťažoval a vymýšľal, ale keď Cameron povedal akcia, všetko sa zlomilo. Zrazu sa z neho stal Jack, spomína Cameron. Kate úplne ožila, zahrali scénu a medzi tmavými mrakmi sa objavil slnečný lúč, ktorý Leo doslova osvietil. Vtedy som si povedal, dobre, toto je Jack. A zvyšok je už filmová história. Ak sa ti video páčilo, nezabudni mu dať like a sleduj pozrete.sk na týchto sociálnych sieťach. Ahojte a prajem pekný zvyšok dňa.